No a vy, ktorí ste sa to už nahrnuli na to, aby ste sa možno v nasledujúcich chvíľach troška inšpirovali a zasmiali, tak ak ste nahliadli do programu, tak viete, že teraz ideme na rozhovor. Ja sa na to osobne veľmi teším. Zober sa a vstaň. Bekim Azirim, no a už to meno samo o sebe by si zasluhovalo váš potlesk. Bekim prichádza na stage. Oni to už majú namakané s tými schodíkmi, to je presne tak ako ja s kočíkom. Príde vám to najprv nemožné a potom ono sa naozaj dá všetko, keď sa chce. A o tom si pokecáme. Tejto sit down stand up comedy. Bekim, rúžový či čierny? Čo by sa ti viac pozdávalo? Rúžový, keby si si mohol vybrať však. Čau. No, dobrý deň, čau, ahoj. Radka. Ja som Bekim, čau, teším. Veľmi ma teší, ahoj. Môžem takto sedieť, alebo sadne si k tebe na sedačku. Tak, ja som z toho profilu síce lepšia, ale to zvládnu ľudia. Už ma videli z toho. Dožičím im. Dobre, tak asi sa otočím na nich asi nejak, že? Počkaj. No, skús. No, jaký výhľad, hej. No, ja som veľmi rád, že tu môžem byť ináč v Košiciach. Bekim, čo ťa tu privádza? Čo ty a robota? No, som akurát v robote. Vieš čo, ja som robil, 3 roky som robil projekty stavebné firme. Ale možno to nenaplňalo. Rysovačka? Čo to bolo? No, ale počítači, na AutoCAD, lebo ja som mal, keďže mám také ručičky gramblavé, tak som nevedel normálne. A robil som projektové dokumentácie. No aj keď veľa ľudí si myslí, že nevedel som nič robiť, ale tak predsa, mám stavebnú priemyslovku, vieš, takže robil som takéto veci. A nebaví ma to vôbec. Tak som sa našiel doma teraz. Tak fajne inak. Ono, tak to znamená, že ty už si teda bol na vozíku, keď ťa zamestnali v práci. Áno, bol. Našťastie to bol bratrancová firma, takže nebol s tým problém zamestnať. Super. Takže toto ťa vôbec nebavilo, nenaplňalo. A kedy si si povedal, že ideš robiť čosi iné? A čo to bolo? Ja som sa ani nepovedal, že idem niečo iné robiť. Proste, keď sa mi stal úraz, tak... Ťa vyhodili? Ne. Ja som proste, vieš, celý... Od nejakých 16-14 rokov sme stále točili s kamarátom videa proste. A náhoda bola to, že som mal natočené, jak som spadol. A potom prvé došiel za mnou kamarát do nemocnice a hneď mal kameru a on myslel, že má chrypko, že á, nazdar! A točil, a vieš, po zvýrom smiechu nebolo. A tak hovorím si, že kamera, usmej sa. A tak všetko točil, asi 8 rokov to točil v kuse, prvá rehabilitácia, hneď toto. A potom to zostrihal a dal to na internet. A proste za 2 dní to malo 200 000 videní. Vieš, tak asi to mali ľudia o to záujem a proste to sledovali, volali mi noviny, telky a tak. A takže tak som to, nebol to zámer, že chcem byť slávny, ani podľa mňa som ani nejslávny, vieš. Však si zopäť si, že v Kice ma nepoznajú. V Kice ťa nepoznajú? No. Tak to sú lúzrica. A ne, vieš po nemecky? No viem, je Maxstrudel, Orekstrudel. A potom ešte spať, bežať. Bežať neznašam, takže to sa neučím nikde. Rozumiem. A vidíš, to mi nedošlo. Nie, pohode. To je perfektné. No a teda také, že profesia Days, myslíš, akože, vieš, keď sa tak prešiel pomedzi tých vystavovateľov a tak, ty by si vedel, keby, že si mohol, hej, keby bolo keby, kde by ty si najradšej pracoval? Ja? Ježišmária, ja neviem. Čiže neviem povedať, ja si hasič. Naozaj, ja som vždy, keď som bol malý, som chcel byť hasič. Lebo si zober, že nejaká pekná baba horí doma. Totálne horí, hej, my sme stále horí. Vieš, ja úplne by som toho zaklopal na okno, skoč mi do náručia, zachránim ťa, bam, vybavené. Takže hasič. Hej, Bekim má vo svojich snoch úplne jasno. Lebo ja neviem, tak tu teraz som išiel okolo, ja neviem, Tesco napríklad. Čo robím v Tesku? Vykladať regále? Do horné. A vieš, ak tam oni, no vieš, hore je problém. A dole, to by ma nebavilo. A ty si točil aj také video však, kde si potreboval, že si robil v sklade. To bolo, tuším, ak ste teraz sledovali sociálne siete Profesia Days, tak áno, ty si si zahral, že pomáhaš v sklade. Hej, lebo... A to nejakú špeciálnu stupačku tu? To nemá tú stupačku práve, že, lebo veľa ľudí povie, že až na vozíku, že život skončil. A podľa mňa ne, lebo sa to dá využiť ako dobrá pomocka. Napríklad deti môžu skákať cez nejak cez kozu, alebo... Že vidíš, postavil sa na mňa kamarát a podal sa niečo z horného regálu. Takže život sa nekončí, keď sa ti naskytne nejaký handicap. Vieš, niekto si povie, že to je problém, ale problém je iba to, čo si ty povieš, že to je problém. A to dá sa veľa vecí urobiť aj na vozíku. To ma zaujíma, ty si kedy prišiel k tejto životnej pravde, lebo ja ako mám taký, a možno ma mi potom potvrdíš alebo nie, ale určite na začiatku to musí byť akože, že do frasa, že mne a do frasa teraz už fakt sa mi skončil život. Kedy ti prišlo proste tá motivácia, že nie, až ono sa dá? Tak je, akože keď sa mi to stalo, tak vieš, to má každý, že prečo práve ja. Ale nikdy som nebol, ja som asi dosť prostý na to, že ja som proste to neriešil, vieš, ja som si povedal, že tak už sa stalo, vieš. A neprišlo,
každý má svoje chvíľky. Podľa mňa každý odtiaľ to plakal, aj keď má 30, 50, to je jedno, každý má svoje chvíľky. A ja mám svoje chvíľky, hlavne keď mi niečo nejde, tak nadávam. Ale potom si poviem, že dosť mi už toho v živote išlo, veľa som z toho dokázal, takže v pohode. Nemôžem sa stále sťažovať, vieš, potom by som si ten život neužil tak, jak si ho dokážem užiť. Takže... To je pravda, no a pri tvojom mene teda v mojom scenári bolo napísané, že si rapper a motivačný speaker, také to ti dali titul. Rapper, neviem, ja som urobil jedno cerečko zo strany, teraz robí druhé, to bolo lepšie, takže nenazývam sa rapperom. Z ešte väčšej srandy, čo? Ne, teraz to je silné, a nenazývam sa rapperom, motivátor, to je úplne, že sranda, lebo ja proste chodím a rozprávam, čo sa mi stalo, čo ma baví, čo robím a že vraj to motivuje, čo je super, to ma teší. Nič nemám nikdy pripravené, vieš, a vždycky idem bum, bum, bum a niekedy vyhorím. A stand-up komik, tak chápeš, minule sa ma týpek opýtal, že aké to je, keď sa postavíš pre toľko ľudí a rozprávaš. Hovorím, neviem, ja tam sedím. Takže stand-up komik neviem, či som. Rozprávam iba to, čo som zažil a v podstate tak. Ty máš taký skvelý pátos, akože je to naozaj dar od Boha dostať sa nad to a robiť si akoby sám zo seba, z toho handicapu, srandu a tak ďalej. Máme tu veľa ľudí naozaj na Slovensku, ktorí s tým musia žiť a napríklad sa s tým možno nevedia vždy úplne popasovať, vieš? A ono to robí často aj spoločnosť, vieš, že ľudia si neuvedomujú, že povedia, že bože, prečo len to je postihnutý alebo nejak handicapovaný, prečo nejde von, čo sa hambí za to? Tu nejde o to, že sa za to hambí, ale napríklad aj ja by som chcel ísť sám von, ale nedá sa to niekedy proste. Nejsú na to prispôsobené chodníky, cesty, hocičo, budovy. Takže nevždy to je tak, vieš, že ten človek sa nejak opúšťa doma. Treba na tým pozrieť sa aj z druhej strany, že nemáme to tu ľahké. Nesťažujem sa, ale lepší sa to, takže pohode. Tak raz to bude úplne super podľa mňa, budem mať 100. Keď sa dožijem, ale raz to bude dobré. Áno, tak vidím, že vidíš to svetlo na konci tunela. A to je základ, vieš, keď vidíš svetlo na konci tunela, to ťa posúva dopredu. Teda keď ma ich otlačí. Áno. Keď máš dobrého kamoša, čo to zvláda. Inak ja keď som tak na teba pozerala, vieš, keď ste vychádzali tuto hore schodami, ja som mama takej maličkej dievčinky. Gratulujem. No a vieš čo, normálne som zistila, ja som si veselo chodila s tým kočiarom, vieš, po eskalátoroch. A tam to píšu, že nesmieš, a ani s vozíkom. A tak som sa na tom zamyslela, že kokso, že no. Idem tady vždycky. A však, aj hej, to sranda. Lebo vieš, ja nerozumiem, že tí zdraví ľudia niektorí, u nás, ja som z Pezinka, ale chodím do Bratislavy často, a obchodné centrum je tam, má tam jeden výťah a je tam milión ľudí stále. A oni idú do toho jedného výťahu proste stále a ešte nadáva a čaká predtým, jak somár, kde to je, však ty choď po schodoch, vieš. Tak proste idem radšej po tom eskalátore. Alebo som v tom výťahu a tam dojde, že bože, tu je smrad, alebo je to tu spotené, však načo si tu, vieš, ak máš zdravé nohy, výpadni a... A povieš im to tak, akože v konfrontuješ tých ľudí tak okolo, či... Vieš čo, nevždy, ale niekedy mi ubehne. Ale nepoviem to takto. Tak inak. Horšie, či si taký na nich zlatý? Tak sympaticky horšie. Sympaticky horšie, takže nenaštvú sa, nedá ti nikto facku. To sa mi zatiaľ nestalo. Sice nie, lebo však ako... A tak v pohode. Hej. To by čo bolo, že zbil vozičkára. Nevidel som, ale počkať, v Amerike som teraz čítal nejaký článok, tam je všetko možné, hej, mačka v mikrovlnke bola. Ale, že za článok, že vozičkár vykradol banku. A však, a to si aj ty no, vieš. No počkaj. Zmizol v dave. Lúpiča sa nepodarilo chytiť. Po dvoch ňoho dolapili a dali mu puta. Hovorím, na čo veci robili robotu? Vieš, museli ho tlačiť, tak si zober, že mi dajú puta. No takže to je hrozné, všetko sa dá. Amerika, nie? Ale si zober, že došiel vozička do banky a hovorí, dajte mi prosím na všetko, lebo čo? Lebo čo spraví? Však keď mám 500 v ruke, nemôže sa ani hýbať. Jednou rukou bude stále zatočiť dokola. Však záha, keď máš mikrofón v ruke a začneš šlapať, pozri. Vieš, čo spravíš? Nič, v podstate. Hej, treba ti dve, je to jednoznačné, hej. Zvonošo s kamarátom. Zbraňam mikrofón, perfektne. A tebe tie kolieska tuším blikajú, čo? Blikajú, lebo ja som si kúpil tenisky tie, čo blikajú a nič. Matthew, to je super. Ale vyreklamovali, našťastie. Hej, no, akože ešte, že tí ľudia majú srdce. Hej, pochopili, takže bolo to super, no. Milí. Bože, tak to musí byť naozaj, že perfektné, no ale peniaze si zarábaš však. Áno. Ako to máme všetci spoločné, ktorí by sme chceli robiť, aj ktorí robíme, že teda ako naozaj máš normálne, že honoráre a tak ďalej. A bol si na pohovore niekedy? Vieš čo, bol, raz ma chceli do radia. To znie dobre. A dali mi čítať, že budem čítať akože dopravný servis. No to je ťažké.
A oni že... A to sa nezdá. Zvýraznite tú bodku. A ja že Fiat Multipla sa rúti rýchlosťou, vieš, a toho sa proste nedá. Musíš dať tú akciu. Teda Jaguar sa rúti rýchlosťou a vieš... Fiat Multipla, to vieš, taký drebríček desiatich najškoračích aut, vieš? To poľa musí byť novinka, to Fiat Multipla vyzerá jak sci-fi, úplne, že to... A neviem, ste sa s ním na tom zhodli, vážne, on mi to povedal, sám to priznal. On je si tiež vedomý svojich handicapov, nie? Taký zlatý chalani. Ja neviem, keď som pri sci-fi, vždycky si poviem, že fú, dobre som na vozíku, radšej, akože, vieš... Si ešte dobre obstal vlastne. Tak to také... Obstal, jak obstal. Dúfam, že to niekto točí a pošle mu to. Koľko, vieš, normálne, že ja už som dvakrát povedala vec, ktorú ty si akože vieš, tak akože obstal, jak obstal. To ja, iba chytám za slovička. A jaká to je sranda, že my vlastne... To je úplne pohodia, ja iba chytám za slovička, ale to je... Ale je to zlaté, je to strašne zlaté, že my si tak málo kedy v bežnej konverzácii to uvedomíme vôbec. Že sme si sadli, sme si. To sme si sadli. Tak ty ja si si v podstate iba si ja prísala. Ja zo zlého profilu, ale je to zatiaľ v pohode. Dobrý je ten profil. Tak ten tvoj, hej, ale ty čo vidia ľudia, vieš? Ne, hovorí tam šporka, len ten chalán. Aha, to je žena, za ním chalán. Ty ju tiež dávaš. No dobre, takže sme boli pri tom zarábaní peniazy, hej, teda, áno, že pohovor v rádiu, dali ti to čítať, takže job si nedostal, ty pojem? Nedostal. Ani to nebol môj vysnívaný job, keď som zistil, čo ide. Takže nedostal som, ale zarábam peniaze, áno. Tým, že v podstate rozprávam, čo o živote svojom a tak. Čo ťa možno v tom pracovnom živote vie tak zaskočiť, že keď niekto, vieš, no veľakrát ľudia sa snažia preveriť nejakým spôsobom tvoje znalosti, hej, a určite sú ľudia, ktorí ťa ešte nepoznajú a v minulosti ich bolo viac. Ako sa ty s tým tak možno, že popasuješ? Vieš čo, keď robím dneska, včera som mal základnú školu, teraz strednú školu v Košiciach, dneska som mal základnú a ten profesor mi hovoril, že učiteľe s tým mali problém, že dojdem, lebo že videli iba stand-upy, kde sa hreší a tak. Ale ja proste rozoznávam, kde môžem čo povedať, chápeš? Nebudem tu nadávať, ale nebudem pred ľuďmi, ktorí sú v klube, 90% ľudí opitých, tam si netreba dať servitky pred ústa, lebo oni nevedia, o čom rozprávam, a? Tam no takže to 90... si musel troška tak akože... Tam stačí zanadávať niekedy, oni to... Vieš, takže... A keď dojem do školy, tak samozrejme nebudem pred deťmi nadávať. Takže si musel ako keby upokojiť tých učiteľov, ktorí nie na prvý pohľad ti verili, že a to teda tak krásne videli... pohľady, že? No, ale potom v pohode. Dal si to bez nadávok. Jasné, že... Študenti ti nie, ono nie treba nadávať, hej, ale proste sú veci, kde to osvieži. Ale určite. Proste sú príhody, ktoré viem, že keď poviem v škole bez nadávky, tak to nie je také, keď to poviem proste niekde. Dokáže tomu pridať. Ale pravda, že na tej strane... A zase s nadávkou nikomu neubližujem, takže... Hej, prosím, máš to vysporiadané úplne, jasné, že? Jasné. Aj my ostatní. Tu, tak tu ťa nebudeme teda núciť, ale však keď prídeme do klubu na Bekima, tak tam si to užijeme potom. No. No takže s týmto si sa stretol, hej, s tými takými nepríjemnosťami toho pohovoru, že teda ľudia na ťa pozerajú, že tak ťa občas tak skúšajú, že či to teda dáš a tak ďalej. Máš takú možno, že aj inú takú nejakú pripodobeninku, čo sa týka takých pohovorov, kedy tam sedíš, vieš, ako také varené kúra vo vlastnej šťave? Vieš čo, ja nemám, ale stretávam sa s veľa vozičkármi, ktorí mi píšu a chcú pomoc, že chceli by niekde robiť, či neviem o niečom a tak. Nemôže každý mať také šťastie, v podstate nešťastie, jak ja, že robím to, čo ma bavia, mám z toho peniaze. Ale tak som proste neviem im odporúčiť, alebo že rob toto, proste nemá každý to šťastie. No a písal mi jeden kamarát, že poslal 10 životopisov do firiem, veľkých firiem. V každej má dve vysoké školy, chalano sa ovláda dva svetové jazyky. Ja viem slovenský, český a anglický, iba keď dám pivo. A on proste fakt ščítaný a šikovný chalanisko. 10 životopisov poslal a na konci životopisu bolo, že na vozíku. Typne si, koľko firiem sa ozvalo. Tak asi odpoveď tak nejak tuším, nechceli? Ani jedna. Mm-hmm. A keď ten životopis dal bez toho vozíka, tak sa ozvalo 7 firiem. Alebo 6 alebo 7, nechcem klamať. A potom po pohovore, kedy prišiel na tom vozíku, to máme aj túto štatistiku? To neviem už, ale je s tým problém, v podstate dnešnej dobe s tým je problém. Firmy povedia, že není problém, zoberieme vás, ale není to tu ešte prispôsobené na to. Aj teraz, neviem, či ste videli, ale som v nejakej reklame sem tam a tiež proste som všetky tie predajne, sa snažím, aby boli bezbariérové, tak za to bojujem a tiež ešte sú na ich všetky, ale budú, určite budú. Tyže máš taký misionársky, hej, zámer. Hej, lebo už som išiel na vecko v jednej reštaurácii, že keď ste vozička, zazvonte, bolo to 2 metre vysoko, hovoríš. Takže
ale verím tomu, že sa to pohne dopredu. Ale určite ono, tá komunita je silná a ozaj, ty sa stretávaš, alebo s akými ľuďmi sa stretávaš, tak sa teda opýtam na rovinu. Akí sú tvoji kamoši? Sú to aj vozičkári, ako máš takúto komunitu, alebo nie? Málo mám vozičkárov kamarátov. Poznám sa s veľa vozičkármi, ale tak kamarát je kamarát, vieš. Ale mám nejakých aj kamošov na vozíku. A stretávam sa s nimi teraz často vlastne, hej, lebo ja som otvoril také centrum pre vozičkárov u nás v Pezinku, CrossFit, a je to také na cvičenie pre zdravých a vedľa taká hala je pre vozičkárov. A tiež to crossfitujú? Nie, môj tréner s nimi cvičí také cvíky, aby sa postavili na nohy a teraz máme jedného 4 roky na vozíku a nikdy sa nepostavil a po 3 mesiacoch s nami cvičí a vie stáť úplný týpek. A inak to som sa chcela opýtať, pretože v tých reklamách, o ktorých si ty vravel, ja som zaregistrovala, že ty tam robíš malé krôčiky. Malé, že som išiel na nejako veľké, ako svoje, akože super sú tie krôčiky, ale naozaj, že ide to teda. Hej, akože ja už som veterán na vozíku, už som 13 rokov, veš, budem 14, takže ja som dlho na vozíku, ale viem prejsť, teraz som prešiel 320 schodov, hodina 15. No. A že 320 schodov, to by nám to potrvalo. Ďakujem, lebo bola reklama, jak som vyšiel schody a veľa ľudí mi tam písalo, že reklama zavádza, nevyšiel som schody. Vyšiel som ich raz, celé. Čo stihla kamera záchyti dala, ostatné už bol potom šule. Ale v živote by som nešiel do reklamy, ktorú by som nevedel spraviť. Nemám rád, keby niekto mal zavádzať ľudí, ani ja nechcem, aby ma zavádzali, tak ani ja nebudem zavádzať. A na margo toho som potom vyšiel tých 320 schodov, že aby som tým ľuďom dokázal, že naozaj to vidiem, ale našiel sa jeden a napísal tam, že to mala byť liveka, toto vie každý povedať. Wow. No a to ináč je super, vidíš, že vozičkára nezbiež, ale zhejtuješ ho na nete. Jaké super, čo? Ale to je dobré práve, že prvé som bol z toho taký, vieš, že jak môže byť človek taký zlý, že to ukáže, mne to je jedno, nemôže povedať hocikto, ale že proste sú hociakí handicapovaní ľudia proste, a jak mu to môže napísať, že hen ten kán sa hrabe, alebo proste však čo je na tom, ruka, noha, to je jedno, ne? Trupik, tak nech ide na verejnosť, čo je na tom akože zle. A píšu mi, vieš, že hocičo, no. A dobre, však podľa mňa človek, ktorý ťa hejtuje, neznáša ťa, áno, neznáša ťa, hejtuje ťa, ale aj tak ide na tvoj profil, aj tak si rozklikne tvoje video a chce ti tam niečo napísať, tak prečo to robí? Lebo je sleduje proste, si to. Sleduje to a je doma opustený a utrapený. A proste niekde sa musí vyfiltrovať, tak to je jediné, kde vás ľudia počúvajú. Takže s takýmito hejtami ty si úplne vysporiadaný. Už hej, ale nebol som v začiatku. Mm-hmm. Nebolo mi to príjemné. Hlavne ani rodičom. No tak to teda, lebo však ten internet je verejný priestor, takže každý to tam vidí a jak ľudia môžu niečo povedať, keď ťa nepozná osobne? Ja som, vieš, podľa mňa úplne normálny. Žíve mi sem tam, ale vieš, že nemôže ťa nikto odsúdiť, keď ťa nepozná osobne. Určite áno. Ty keď napríklad pred chvíľočkou sme sa bavili o elektrických bicykloch, ktoré sa budú vyrábať v Košiciach. A mne sa vyrába, ideš teraz jeden. Vážne? Ideš na bike? Ja som na bicykli ochrnul. Ja viem, no. Mal som takú trojkolku, ale sme ju zle vyvážili, keď sme ju montovali. Takže ide to iba z kopca a máme sa to nelúbilo. A teraz mi robia chalani takú elektrickú trojkolku, mi to zvárajú. Malo by to byť koncom októbra správené, sme čakáme na také dva motorčeky, bude to strašná morda. 60 to pôjde, 60. Ja sa tak teším, ježiš, to bude výtrve vlasech. To bude, ty koncom. No. To bude mama zase, si normálny. To je perfektné, a ty si nikdy neuvažoval, že si dáš na túto dvojkolku svoju, akože si dáš nejaký motorček elektro? Ne. To sa nerobí. Toto je taký štýlový junák. Toto je takzvaný papa mobil. Automobil, len tá ochrana ti nejak, nie? Hej, mal som taký veľký vozík zo začiatku a to je hrozné. Tento hej je taký, že sa vojdeš viditeľne. To taký štýlový, 60-ky dvere prejdem. 60-ky dvere? Takže cíkam hoci kde. Ja to dá, nie, to sa nedá komentovať. Poďme ešte k elektrobicyklom. Jasné. Zhajzla k elektrobicyklom. Aj, perfektné. A ty keď akože tých kamošov teda stretneš a vidíš, a ešte ich máš, tých kamošov, s ktorými si teda 16, 17? 16, 16. Všetci ostali pri mne. Jasné, že s niektorými menej. Tuto mám verno kamaráta. Ten, ktorý vychodí po eskalátoroch aj po rôznych iných schodiskách. Bol stále so mnou, stále so mnou. Niekedy večer hovorí Šule, ale toto už som s Laurou v posteli už odiť. A on ide, či zostáva? Väčšinou ostane, odídem ja. takže všetci povedia, že wow, obdivujem ťa, čo si dokázal, ale ja som to nedokázal sám, vieš. Veľa je rodina a kamaráti. To oni urobili celé to gro, vieš. Ja som bol iba ten, čo som, ale keby ma nebrali von a všetko okolo toho, tak darmo by som chcel niečo dokázať. Presne tak, ako samozrejme to okolie nás formuje a to z nás robí to, kým sme.
naozaj ty už teraz vo svojom takom štádiu, kedy naozaj kdekoľvek prídeš, tak podľa mňa už akože ľudia chápu, že rozpoznávajú. Kidze jedno. Ale nie ešte, keď začneš, vieš, viac slovíček po nemecky, to príde. Uvidím. To si ťa obľúbia, ležia ti pri nohách, podľa mňa. A ty už máš nejakého manažéra, ktorý sa teba vie, ty sám si to všetko, hej? Všetko, nemám to stolko, to si mi napíšem. A tvoja kamoš nepomáha? Kamarát? No? Tak my s ním spolu, on mi ráta. Už nech si pod tým predstavím čokoľvek, hej? Hej, tak na mail dokážem odpísať. Hej, jasné. Takže... Aj pohádať sa vlastne dokážeš ľudský. Aj telefón dokáže. Takže pohode, nepotrebujem nikoho. No vieš, ale akože ľudia bez vozička majú, akože keď sú už známi, tak majú takých manažerov, ktorí tak vedia vydupať lepšie honoráre a tak, a to ty si teda nezačal. Však máš svoj honorár a dá ho leda, tak nejde. Takže nepotrebujem si nič dupať. A podľa mňa to je, akože dobré, je robota jak robota, ale ja to nepotrebujem momentálne. Možno raz. Ty si proste v takom štádiu, že si úplne že spokojný. A čo sa týka možno, no vieš, ako to myslím, hej? Že jasné, spokojný v tom takom jasné. živote, ktorý akože že hej, máš, hej. Robíš, čo ťa baví, to si povedal. Máš možno také vízie a sny do budúcna, že čo ďalej? Čo ďalej, akoby, tak kariérne myslím, vieš? Kariér? Ako môžeš povedať aj osobne? Vieš, neviem, nedávam si nejaké extrémne veľké ciele. Ja som spokojný, ak to je, hlavne kariérne ani neviem, či sa chcem niekam posúvať. Je to super. Nech sa to tak udrží aspoň 2-3 roky, nech mi ide to fitko, čo som otvoril s trénerom, to bude bomba. A v osobnom živote, tak mám Lauru, som šťastný, chceli by sme určite decko časom. A by som ho možno ja raz potlačil, nejbo ono stále mňa, aj keď. Konečne budem možno neužívať niekoho. A tak, nemám žiadne iné cieľe. Nech sú všetci zdraví, a to stačí. To znie naš super, ale vieš, ono, ty keď tak o tom hovoríš, tak to sú v podstate veľké projekty, otvoriť si fitko a aj napriek tomu si ďalej akoby robiť tie performance, čo robíš a sit-down show a tak ďalej. Chce to fakt akože taký ten prístup k tomu taký veľmi profesionálny. No ty sa zdáš, že akože si úplne, že nadvedca v pohode, ale je to tá profesionalita, nie? Tak rozmýšľal nad tým, ale nerozmýšľal na to, že čo môže byť, že otvoril som fitko, dali sme do toho veľa peňazí, čo som všetko zarobil, som do toho šupol a nerozmýšľal som napríklad, čo keď to nepôjde. A moja mama hneď, a čo keď to nepôjde? Ide to, už tam máme 100 členov a teraz sme to zväčšovali. Takže super. V pohode. Takže finančná analýza ti vyplila, že zatiaľ hej. Dobre. Zarobil som a hneď som to tam dal všetko. No tak zvykne byť, keď si tvoríš ten, nie? Hej, no. Ale tu bolo tiež náhoda proste. Proste sa pohádal som sa s týpkom, kde som chodil do fitka a hovorím môjmu trénerovi, otvoríme svoje. Pozreli sme priestor, bum a zrazu bolo otvorené. Takže to bolo fakt, že veľa vecí tak vyšlo dobre. Inak to je super, čo si teraz povedal, pretože mnohí, ktorí tu sedeli pred tebou, sme sa bavili o tom, že ako vznikol ich biznis, ako to teda išlo a mnohí ľudia presne hovorili o tej príležitosti, ktorej sa chopili. Vieš, že pokiaľ tie akoby okolnosti života tomu neboli naklonené, tak aj oni vyčkávali na tú svoju chvíľu a zrazu, keď sa ako tie hviezdy nejak naklonia, všetko ide. No jasné, to tak je. A ja nikdy som na to moc nepremýšľal, vždy som išiel bezľavo do všetkého a väčšinou sa mi to vyplatilo. No, niekedy som prerobil. A čo som skúšal taký jeden obchod a to som prerobil všetko. No dajže, s čím? Okuliare, čo si chcel predávať? Okuliare som predával a som zabudol, že proste koľko do toho dáš, vieš, že... My sa ti malo akoby vrátiť, nie? No ale mne chodí, ja som do toho dal a proste jedný som predal, druhé som predal a peniaze som sobral a minul. A potom som zistil, že už nemám za čo kúpiť materiál ďalší. Obchodný duch. Si podkapitalizovaný, no. Mal, vieš, tak sa tomu hovorím v dnešnej dobe. No. Takže tak. Takže obchod s okuliarmi nič. To nevyšlo. Ale fitko s veľkou ideou ide. To je super, to tu není. No určite to nie je to, tá sekcia. Sú tu rehabilitácie, hotičo, ale ja som chalán, ktorý si tým prešiel. Takže vieš, čo to robí. A chodia mi tam, že mamičky, že sa pýtajú, že syn im ochrnul, dcera ochrnula, že čo mám urobiť. Takže je to také psychologické fitko, že im podporím. A si tam akoby fyzicky, si tam normálne ako čo? Ja som tam každý deň, ale vždy, keď príde nejaký vozičkár a viem, že ide, tak ja tam nájdem si čas, aby som tam bol. To je ináč veľmi fajn. To je veľmi fajn, že to máš takú komunitu okolo seba, že ďalej šíriš toto posolstvo. Takže cítiš to v tomto teraz tak dobre, hej, v čom si a čo si žiješ. Hej, pohodne to je. A ešte nám prezrať také, že tvoj vzťah k peniazom. Už tak tuším, čo povieš, ale zaujímavá to. Dobrý mám vzťah k peniazom. Najlepší, nie? No, jasné. Ale ja, obchodným duchom. Hej, ja som ale väčšinou taký, že ja čo zarobím, keď miniam. A to znie také, že tu a teraz. To je také, čo aj ty hlasáš o sebe, nie? Ale nemiňam na blbosti, vieš, akože miňam aj na blbosti, ale vlastne
míňam dosť na blbosti v podstate. Ale zabezpečil som sa tak, že som spokojný, mám bývanie a míňam na blbosti. To znie ako celkom dobrý plán. Že? Takže míňam iba na blbosti v podstate. Takže sme sa dostali k tomu. Conclusion je jasný, áno, na trblietavé kolieska, svietiace a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne ráma elektrobicykel. No. Dobre, tak o všetkých tvojich super snoch ti veľmi držíme palce. Ďakujem veľmi pekne. A možno, že takých akože pár Bekimovských slov na záver pre všetkých týchto ľudí, ktorí... Toto ja tak nemám rád, ja neviem, čo mám povedať. Tak keď dojete domov, sa dobre najedzte. Láhnite si. Vyspíte sa a ráno, keď sa budete budiť a postavíte sa na nohy a pôjdete sa vycíkať, tak si vážte, že ste sa postavili a mohli sa ísť vycíkať. Díky moc.